Na Slovensku dnes recyklujeme približne 50% PET fliaš. Spoločne s portálom Čierna labuť sme sa boli pozrieť priamo v Kolárove, v podniku General Plastic, ako takáto recyklácia prebieha. Dobrou správou je, že podnik General Plastic má už dnes kapacity, ktoré postačia na celoročnú produkciu PET fliaš na Slovensku, čo je približne 30 000 tón. Zberovými spoločnosťami vyzbierané a vytriedené PET fľaše sa do podniku General Plastic dostávajú v podobe stlačených balíkov PET fľaš. Tie sa po ich rozobratí dostávajú na kontrolu na dotrieďovaciu linku, v rámci ktorej sa odstránia z tohto materiálu nevhodné druhy plastov alebo iné druhy odpadov. A tu sa už dostávame do samotnej prvej fáze recyklácie. A to je trvenie a pranie PET fľaš. V tejto fáze sa navzájom oddelujú jednotlivé časti PET fliaš, a to vrchnáčiky, etikety a samotné telo fliaš. Z rozdrveného materiálu nám postupne sušením a výslednou optickou kontrolou vzniká praná vločka. Prané vločky sa následne balia do veľkých vriec a sú pripravené na ďalšie spracovanie a mnohoraké využitie. Z petliaž sa vyrába široké portfólio výrobkov. Sú také tri základné druhy. To sú štandardné PET fľaše, to je tzv. Proces bottle to bottle, že sa z fľašky vyrobí fľaška. Ďalej sa z toho vyrábajú technické vlákna, ktoré sú také dve základné skupiny, biele a čierne. Biele sa používa pre hygienický priemysel, dámske hygienické vložky alebo plienky a podobne. A potom sa z toho robia viazacie pásky na tovary, napríklad kartón alebo tovar takou plastovou viazacou páskou. Okrem toho sa materiál PET dá bez problémov využiť aj na tzv. Blistre alebo fólie. To keď máme nabíjačku a je v tom takom priesvitnom obale, aj to je z materiálu PET. Teraz už vieme, že PET fľaše, ktoré sa na Slovensku vyprodukujú a použijú, dokážeme všetky bez problémov zrecyklovať. Bola by preto škoda, keby skončili v spaľovniach odpadu alebo nebodaj na skládkach, ako sa to často stáva. A nezabudnite, pred vyhodením do žltej nádoby PET fľašu dôkladne stlačiť. Triedený zber bude oveľa účinnejší.